Čaute ľudia, moje meno je Exploited a vítam vás u ďalšieho denného pogu. Môžete vidieť, že je nádherný deň, krásne nám svieti slniečko, všade sú popadané listy a ja už idem domov z prednášky. Dneska som mal kultúru jazyka a idem domov, mám 3 hodiny pauzu, 3 hodiny pauzu a potom idem na angličtinu, ktorú som si prehodil zo stredy na štvrtok, aby som bol s Matúšom. Čiže tak, angličtina. Wow, a tie listy sú, je to úplne nádherné, aké je to tu celé opadané, krásne, jesenné. No, a včera sme s Matúšom boli v Bratislave, v klube Dole a bolo tam Hviezdoslavov Brooklyn sa to volalo. To znamená, že tam boli proste ľudia, bolo ich tam 16, ktorí recitovali rapové pesničky. A bolo to dosť brutálne, fakt sme si to užili. Mám tu pre vás aj záznam z finále, ktorý vám za chvíľu pustím. Vo finále bol otec Mirec a nejaký Joe Trendy. Ja osobne som fandil tomu otcovi Mircovi, pretože čo robil vtipne a ten druhý to robil skôr tak vulgárne. A keďže slovenské publikum chce iba nadávky a samé takéto veci, tak vyhral on, čo sa mi až tak nepáčilo, ale pre mňa v mojom srdci je víťaz otec Mirec. Takže to vám pustím o chvíľku, ale ešte jedna taká smiešná vec, čo sa mi tam stala. Normálne prídem do toho klubu Dole, sedí tam v porote Strapo, sedí tam Supa a pozerám, kto je ten DJ. Kto je ten DJ? Neuveríte, kto bol DJ. DJ bol môj učiteľ audiovizuálnej tvorby. Skoro ma porazilo, keď som ho tam videl. Hneď vedľa Strapa a Supy stál DJ. Teda stál môj učiteľ audiovizuálnej tvorby. Prišiel tam takto Strapo, ľudia ho proste vyburcovali a on prišiel za tým DJom a dali si tam taký úplne epický pozdrav a taký čo? Takže je dosť halus, no. OK, ja už nebudem zdržovať, tu máte záznam z finále. V tejto chvíli Zajo Palma. Brácho! Čilujem si tak, ako chcem, brácho! Cestujem si tam, kam chcem. Raz som tu, chcem. V škole som si robil to, čo som chcel. A tak to aj dopadlo. Chcel by som len mier. Jedno viem, školu už nechcem. Robím si, čo chcem a chcem len cash a love. To by si chcel, to by si chcel, to by si chcel. To by si chcel. Brácho! Ako chcem. Otec Mirec Valhatý! Nech sa mne nevidno. Joe Trendy! Ohľaj sa mikrofón máš v ruke, tak poď na to, držím ti palce, OK? Čo by som dal? No, Palma to je silná karta. Ja dám kaktus, ale nie sa dá. Haj na 6, idem si svoje, druhé dejstvo, Cigov part. Poznáte všetci Ciga repera? On dáva tak skromnejšie, útly chalan, ale v textoch sa nebojí. Cigo, chalan, čo ťa rozjebe. Ak sa budeš iba do môjho, tak pôjdem po tebe. Netlačím sa na silu do izby mladým dievčatám. Robím hudbu pre svojich, hudbu slávu za ňu nečakám. Veľa ľudí pičuje, že hip-hop iba pičuje. Kto povie obmedzenec, čo piču počuje. Typo. Idem si svoje, viem, že tu nie som navždy. Idem si svoje, nezaujíma ma, čo máš ty. Idem si svoje, kým ma nejedne, či príde úspech, alebo väzenie. Život som si nevybral, prijal som ho taký, aký je. Idem doňho, každý deň, beriem lekcie. Rímy, priestor, ulica, banda, fľaše zrezané, idem si svoje a nikdy sa nevzdáme! Máme za sebou aj špeciálne druhé kolo v finále Rapu Hviezdoslavov Brooklyn. Už o malú chvíľu vyhlási víťaza bratislavského kola. Porota, ja to nechám na vás. Sme veľmi zvedaví na názor Strapa, Supo aj Mirky. Čo hovoríte na finále? Už sme mali dokonca 2 kola. Čo to znamená, páni? Dvíhaj niečo!
víťazom bratislavského kola Red Bull Virtusom Brooklyn Bratislava Joe Brandy Barney! A Barney právca Virca otec Viec! Tak čo, videli ste, páčilo sa? Naživo vám poviem, bola to oveľa väčšia pecka. Mrzí ma trochu, že sme nenakamerovali trochu viac, ale bola tam jednak tma, jednak hrozná tlačnica a navyše sme si to užívali naplno. Boli tam fakt typkovia, ktorí hrozne zabili. Matúš, kto sa ti včera najviac páčil z tých repitátorov? Repitátorov, ten Frankenstein bol cool. Hej, tam bol typek, ktorý bol vysoký a vyzeral ako Frankenstein a mal tam proste pesničku od Rytmusa Jebem na to a iba prišiel, že jebem na to a odišiel. Potom sa vrátil a hovorí jebem na to? Jebem na to a znova odišiel. On tam prišiel a povedal hope, jebem na to. Jebem na to? Jebem na to a znova odišiel. Tak to spravil ešte 2 razy a bolo to hrozne dobre zahrané a hrozne dobre podané. Ne, ale mal ešte predtým lepšiu. A mal tu presničku, čo je o Hennessy. Túto skladbu. No proste A pijem ako pán. No a Strapo prišiel a podal mu fľašu do ruky a to si s ňou spieval. Pijem ako pán, jedna ruka hojeruje plný pán. Pijem to do seba, na to sa všetci tam... Bol fakt perfektný, ten týpek fakt akože... Boli tam fakt dobrí týpkovia a najhoršie bolo, že to bolo proste vyžrebované a niekedy sa stretli dvaja fakt brutálni týpkovia, jeden z nich musel ísť ďalej a niekedy sa stretli fakt akože dvaja slabí týpkovia a jeden z nich musel ísť ďalej. A napríklad tam bola jedna dievča, ktorá bola úplne mimo To bolo dofetované. a nedalo sa ani rozumieť, proste. Neskutočne dofetované. Ale boli tam akože Strapo, Súpa, typci to tam celkom klincovali, DJ, náš audiovizuálák, takže pecka. OK, dúfam, že ste si to užili a inak zajtra. Tento denný vlog je trošku inakší, trošku kratší, menej kecame, viac ste videli zo včera, ale zajtra bude denný vlog hrozne špeciálny. Matúš, prečo bude špeciálny? Preto, že tam nájdete, išli sme preskúmať starý dom. Starý, počkať, ústav pre deti alebo ešte také? Bola to detská liečebňa. Išli sme do starej, opustenej detskej liečebne, Vyhorené. ktorá vyhorela pred niekoľkými rokmi a zhorelo tam niekoľko detí proste. Fakt strašidelné miesto. Išli sme tam v noci a nebolo nám všetko jedno. Takže Plus, no. sú tam ešte cool kúzla v tom videu. Áno, a máme spolu žiaka, ktorý je kúzelník a čaroval nám tam tesne predtým. Takže to bola pecka, neskutočná. Dosť pecka, no takže to uvidíte zajtra. Pretože tam je toho strihania fakt veľa. A na mobile striha to nie je žiadna sranda, takže keď striháte polhodinové video na počítači, zabere vám to možno pol hodinu, ale keď striháte polhodinové video na mobile, tak asi 4 hodiny. Jo no, rozmýšľal som, že si to hodím do počítača, ale nehodím. OK, takže dámy a páni, týmto denným pokom sa s vami lúčime. Dúfam, že si to zajtra kúknete. Inak som hrozne rád z ohlasov na moje nové video. To s tým bezdomovcom a proste celá tá myšlienka. Trochu som sa bál, že to bude zle pochopené a proste niektorí ľudia to aj hejtovali, ale bolo ich strašne malé množstvo. A bolo to hrozne super, že proste mi písalo aj niekoľko ľudí, že ich to inšpirovalo a že išli tiež pomôcť proste ľuďom, ktorí to potrebovali a je super, že proste my sme spravili niečo takéto a veľa ľudí si z toho zobralo príklad a povedal si fajn, tak aj my pomôžeme. A to je presne to, čo sme chceli vlastne dosiahnuť a to, čo sme skôr vdúfali, že sa to podarí dosiahnuť. A vychádza to, takže sme z toho hrozne radi. A proste aj ten Matej Zremný, čo bol tam v tom videu, mi písal, že tie ohlasy na to, čo to zažíva, že sú super, že mu písal proste DJ EKG, pretože on je fotograf, a že mu písal, že to bola pecka, takže fakt akože rešpekt, a ako ste to pochopili väčšina z vás, pretože je to super. A inak, ja keď si buchnem do ruky, tak sa zatrasiete. OK. To je všetko. Pardon. To je všetko z tohto videa. Lúči sa s vami Exploited, lúči sa s vami Matúš. Ahoj. Majte sa fantasticky.